Beata Picasso, Daniela Velnica. A môžete nám niečo povedať vlastne o tomto prototype vozidla, ktorý ste vyvinuli a ktorý budete šoferovať? Šoferovať bude toto, kolegyňa. Na základe čoho vás vybrali? Tak ste najlepšia vodička? Alebo... pretože no, poznal ma pán profesor, ktorý nás učil. A vlastne, keďže videla, že som najmenšia a sú tak najlepšia, tak hlavne podľa tej váhy, pretože aby to vozidlo aj so mnou malo čo najmenšiu hmotnosť a potom aby malo čo najmenšiu spotrebu. Ako sa ovláda toto vozidlo? Viac menej ako bicykel, lebo má bicyklové komponenty. Áno, takže... ale akože funguje. Ako motokara. No pri volante budeme normálne štarter, ale vzadu vlastne za sedačkou, tak tam je vlastne celý motor, spojka. No aké palivo je ten motor? Takže je to benzínový motor. A čo vlastne to, a koľko váži? Aká je hmotnosť? Odhadujeme takých 70 kg, do 70 kg to bude. A s vami? A s vami? So mnou 120 kg. 120 kg to je celkom úžasné. A už ste si nejak mali možnosť pozrieť, aspoň teoreticky trať, po akej sa pôjde, že ste vlastne odhadovali nejakú konštrukciu? Áno. Som si prečítala, myslím, že 3 pravotočivé zákruty sú tam. 5 je tam. Alebo 5? 5, 5. A ako očakávate, akou rýchlosťou najvyššou je možné ísť? No, ono je to vlastne dané na tej súťaži, že máme ísť o 4 kola, to je spolu 10 kol, to je spolu 16,3 km a ide sa 25 km rýchlosťou za hodinu a 40 minút. Takže to je tak dané. A ako ste sa dali dokopy ako tým? V podstate predpokladám, že strojnická fakulta je dosť veľká na to, aby ste sa takto pozbierali vy ako partia. Náš pán docent, tak on je vlastne na odbore automobily, takže on tam poznal aj doktorantov a nás tiež učil, takže takých, čo poznal, si dal dokopy. Poznám asi viac menej. Aha, že kde ste sa poznali, ste spolu vychádzali. A vlastne ako ste konštruovali, že či si nejak vypočítavali nejakú aerodynamiku, alebo ste vychádzali z nejakých jestujúcich projektov, alebo... Tak dosť nám poradili aj ostatné týmy, ktoré sme, hlavne Green Team, ktorý bol na škole. Takže poradili sme si viac menej skúsenosti od nich, ktorí nám v tom dosť pomohli. To vám dodával tie materiály do toho automobilu? Všetky materiály sme vlastne mali od sponzorov, ktorým vlastne sme veľce vďační, lebo bez nich by sme tu dnes nestali. Oni vám ich vyrobili na mieru, alebo by ste to sami museli vykopávať? Sami akože vyrábali, len akurát ten rám jeden nám pozvárala aj na špecializovaná firma. A to je ako podmienka, že by si musíte vlastne vytvoriť to auto kvázi na kolene? No nie je to nie úplne podmienka, ale my sme si to vytvorili sami. Takže to naše také nejaké špecifikum. Na to je to fantastické. A ešte sa chcem opýtať, v podstate tá súťaž, tie kola, ktoré si uvádzajú, že musíte prejsť 4 okruhy. Áno, 10 okruhov. Hej, ale 4 krát, čiže keď sme tam od 15. do 19. mája, tak nám povedia, v ten deň budeme jazdiť. A výsledky vlastne budú známe príbežne, budete vedieť, budete informovaní, alebo až na konci vlastne po skončení? Budeme informovaní určite po odjazdení, keď to vyrátajú, tú spotrebu, ale celkové výsledky a výťazov sa dozvieme až posledný deň. Tak vám veľmi držíme palce, ako podľa mňa úspechom je už len to, že ste sa zúčastnili a nech vám to teda vyjde. Ďakujem pekne.